Ahojte priatelia a vítajte v novom vlogu a ja vítam všetkých nových odberateľov, ktorí pribudli na môj YouTube kanál. Verím, že sa vám moje vlogy z Číny budú páčiť. Aj takéto trúbenie zažijete v týchto vlogoch. No, technologickým svetom viac ako týždeň hýbe téma zákaz obchodovania s Huawei a na YouTube je mnoho videí, kde sa rozoberá, aký to má dopad pre Huawei a takisto aký to má dopad, čo sa týka z technologického hľadiska. Ale ja vám v dnešnom vlogu chcem priniesť informácie, ako to vnímajú Číňania a či to bude mať nejaký dopad na Apple produkty v Číne. Inak za mnou môžete vidieť budovu, ktorú navrhol slovenský architekt Ladislav Edvard Hudec v 30. rokoch minulého storočia. Tak poďme na to. Mnoho ľudí vo svete očakávalo a možno aj očakáva, že Čína urobí nejaké odvetné opatrenia voči Apple. A možno sa k vám dostali aj nejaké informácie, že v Číne začína nejaká antikampaň voči Apple. Áno, na čínskych sociálnych sieťach sa šíri hate voči Apple a na tých sociálnych sieťach sú ľudia, ktorí podnecujú vášne, že v Číne by si ľudia nemali kupovať iPhony, ale mali by si kupovať Huawei telefóny a Huawei produkty. No ono väčšinou sú to online obchodníci, ktorí si takýmto spôsobom robia marketing. No sú tu v Číne aj firmy, teda čínske firmy, ktoré svojim zamestnancom ponúkajú najnovšie modely Huawei telefónov, ak sa zbavia svojich iPhoneov. No a na týchto sociálnych sieťach sú aj rôzne názory, že čínska vláda by mala zakázať Apple produkty v Číne. Ono všetky tieto informácie treba brať s nadhľadom, pretože za posledný týždeň som túto tému rozoberal s mnohými Číňanmi a samozrejme, že sa im nepáči táto kauza a sú nahnevaní a treba pochopiť, že Číňania sú naozaj nacionalisti a majú radi svoje značky, ale každý užívateľ iPhoneu, ktorého poznám ja, alebo s ktorými som sa rozprával, tak momentálne nezoberú svoj iPhone a nejdu ho hodiť do najbližšej rieky alebo ho spáliť a pobežia si kúpiť Huawei. Tak ako vo zvyšku sveta, tak aj v Číne je hodne fanúšikov Apple produktov a tu na je to možno ešte poviem trošku na vyššej úrovni, pretože naozaj mnoho Číňanov šaleje za Apple produktami, pretože to považujú za nejakú premium značku a že to niečo viacej a ukazujú s tým, že si to môžu dovoliť. Pretože napríklad len v Číne v roku 2018 Apple zarobil 13 miliard dolárov. Priatelia, a táto suma je suma už po zdanení čínskou vládou. Inak daň v Číne je 30%. Tu vediem iba jednoduchý príklad. Koncom minulého roka v októbri sa spustil predaj telefónu iPhone 10S Max. A za posledné 3 mesiace roku 2018 v Číne bolo predaných viacej ako 2 milióny tohto telefónu. Takže čínska vláda má slušné zisky z toho predaja. Áno, predaj Apple produktov v roku 2018 v Číne klesol a predaj Huawei produktov rástol v roku 2018. Ako som spomínal vo svojom vlogu, v predchádzajúcom vlogu, tak Huawei je predajca číslo 1 v Číne, ale Apple má stále dosť veľký podiel na predaji v Číne. A samotný zakladateľ a majiteľ Huawei, pán Zheng Zhengfei, povedal, hoc USA urobili špinavý ťah a do politiky zatiahli obchod, tak on osobne je voči tomu, aby sa urobili nejaké reštrikcie alebo opatrenia voči Apple v Číne. A Zheng Zhengfei, teda majiteľ Huawei, hovorí, že on si váži Apple ako spoločnosť, pretože sa od nich veľa naučil, čo sa týka biznisu a on samotný svojimi vyjadreniami sa snaží krotiť emócie ľudí.
No, samozrejme, že Čína môže kedykoľvek udrieť voči Apple v Číne, no a potom zvyšok sveta sa potichu a s napätím bude prizerať, ako súboj týchto dvoch gigantov dopadne. Priatelia, ja vám veľmi pekne ďakujem za zhliadnutie tohto vlogu. Určite komentujte, čo si o tejto celej situácii myslíte. Nezabudnite zdieľať tieto videá, lajkovať a hlavne, kto ste tu prvýkrát, tak odoberať. Vidíme sa na budúce. Čaute!